Ja často čo vidím je, že napríklad niekto sa zmení štýl a povedia mi kamošky, ale prosím ťa, čo sa tu robíš nejaká dôležitá, alebo oblíkaš sa ako šašo. A ten človek cíti niekde zranenie a reaguje na to, tieto kamošky ma nepochopili, alebo táto ma nepochopila, určite mi závidí, to je jej problém, tak ja sa s ňou prestanem kamarátiť, pretože ona si to potrebuje v sebe spracovať. A to mi je veľmi ľúto práve, že si robíme také múry medzi sebou. Že aby sme sa my ochránili a nevystavovali niečomu, tak to hodíme na to druhá. To je jeho problém, to on závidí. Poďme teraz na tú druhú ukážku, že dáte jedna druhej kompliment, ktorý tá druhá nebude vedieť úplne spracovať, prijať, bude sa cítiť možno trochu v rozpakoch. Čo s tým? Ty máš také krásne vlasy, Dagmar. Páči sa ti to, ako som si ich dnes upravila? Áno, pôsobia tak veľmi bohato, tak vitálne, tak zdravo, tak žensky. Veľmi sa mi to páči. Že páči sa ti to viac, keď sú všeobecne už jen vlasy rozpustené, ako keď sú v cope? Áno, páči sa mi, keď ukážeš, že ich má, že tam sú, že to už tak z ďalky pôsobí na mňa veľmi... Áno, takže toto je žena plná vitality. Môže to vôbec nie je o tom, že či ona je pekná s vlasmi v cope alebo rozpustené, ale že je to o mne, ako ja veľmi ocením a vidím na iných rada, keď má niekto veľké vlasy okolo seba. Je to úplne o mne, že ja toto vnímam ako niečo, čo mňa fascinuje. Je to len o tvojich preferenciách a nič to nehovorí o mňa, o mojich vlasoch, hovorí to len o tom, čo ty máš rada a čo rada vidíš na iných ľuďoch alebo iných ženách. Prosím. Takže my, keď počúvame, že máme pekné kučeravé vlasy a naša tendencia by bola, keby si vedela, aké sú s tým starosti a čo je na tom pekne, čo by sme my za to dali mať rovné, tak to vlastne nie je o tom. Ten človek zase hovorí, že ja tak túžim po nejakej takej inakosti alebo niečo, čo vlastne ja nedokážem bez nejakého väčšieho úsilia docieliť a ma to fascinuje. Je to preferencia. A nemusíme na to reagovať, že ale nezávidí mi, keby si vedela, koľko je za tým starostí a čo by som ja za to dala, keby som mala takéto rovné a mohla hneď ráno výjsť vonku z domu. Presne, možno nespútanosti a mne sa veľmi páči na tomto, ako to tých ľudí ešte aj zbližuje, hej? Že jednak vlastne ten človek si príde na to, prečo ho niečo fascinuje, alebo sa mu páči, alebo niečo oceňuje, lebo on to často nevie. On len povie, máš pekné vlasy, on to nejako podvedome cíti, ale nevie prečo. A vlastne tým, že Dagmar si pomohla Miške uvedomiť si, prečo sa jej vlastne páčia tvoje vlasy, tak jednak Miška sa viac poznala, ale zároveň ste sa aj zblížili tým, lebo vieš, čo ju oslovuje, čo sa jej páči, čo ona možno by do svojho života chcela toho mať viac. Čiže mne sa páči fakt tento systém v tom, aký je veľmi zbližujúci. Hej? Tá blízkosť medzi ľuďmi, ktorú vytvára, je geniálna.